Vláda schválila veľkú reformu zdravotníctva, na ktorej rezort pracoval 2 roky. Či získa dosť hlasov aj v parlamente, nie je isté. Otázna je podpora Smeru, ktorý ministerku do funkcie nominoval. SNS čaká na jasný signál Roberta Fica. Andrej Danko reformu spochybnil a nepovažuje ju za dobrú. Odborári opäť výjdu do ulíc, a to v deň, keď budú ministri schvaľovať minimálnu mzdu na budúci rok. Tentoraz nepôjde o protestné zhromaždenie. Bude to pochod, ktorý má podporiť vládu v rozhodnutí prijať ešte vyššiu minimálnu mzdu, ako navrhol minister práce. Požiadavku odborov kritizujú zamestnávateľské zväzy. Poukazujú na to, že sa spomaľuje rast ekonomiky. Šéf slovenskej diplomácie Miroslav Lajčák sa v New Yorku stretol so svojím. Slovenskí potravinári hľadajú cestu, ako sa presadiť na ruskom trhu. Ich možnosti sú obmedzené pre existujúce embarga na dovoz vybraných komodít. Takmer 30 slovenských podnikateľov rokovalo v Moskve so zástupcami ruských obchodných sietí. Rumunsko a Maďarsko ostro kritizujú rozhodnutie Európskeho parlamentu. Jeho právny výbor neodporúčil na vypočúvanie ich kandidátov na eurokomisárov. Europoslanci im vyčítali konflikt záujmov a nejasné majetkové pomery. Či budú musieť Budapešť aj Bukurešť nominovať nových kandidátov, zatiaľ nie je jasné. Budúcoročný deficit môže dosiahnuť maximálne 0,5% HDP. Po rokovaní vlády to vyhlásil minister financií Ladislav Kamenický s tým, že ministerstvám bude škrtať výdavky. Za kľúčové považuje to, aby sa koaliční lídri definitívne dohodli, ako bude vyzerať rozpočet na budúci rok. Čas na jeho predloženie do parlamentu sa kráti. OSN vyšle medzinárodný vyšetrovací tím do Venezuely. Má skúmať závažné. Nahrávka z kauzy Gorila, ktorú našli policajti u Mariana Kočnera, je pravá. Výsledkom znaleckého skúmania je, že hlasy na nej sú autentické. Pre denník SME to povedal vyšetrovateľ. Okrem informácií o možnom korupčnom správaní politikov, hovorí Gorila aj o tom, že v odpočúvanom byte sa so šéfom Penty stretol aj bývalý minister hospodárstva Jirko Malchárek či šéf Smeru Robert Fico. Dochádzanie do práce loďou môže byť o niekoľko rokov realitou. Umožní to zmena zákona o lodnej doprave, ktorú schválila vláda. Prvá prímestská lodná doprava by mala premávať v okolí Bratislavy. Opozícia odkazuje ministrovi dopravy, že by sa mala radšej venovať meškajúcim a horiacim vlakom. Ako vyzerá pojednávacia miestnosť, sieň nezávislosti či kancelária predsedu? Dozvedeli sa tí, ktorí prišli na deň otvorených dverí Ústavného súdu v Košiciach. Na súde stále chýbajú 6 sudcovia. Čaká sa na ich vymenovanie prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Už o niekoľko minút sa začne otvárací koncert bratislavských hudobných slávností. Festival bude v Bratislavskej Redute už 55. krát. Detaily povie redaktorka Emilia Lendelová, kto sa predstaví počas úvodného koncertu. Bratislavské hudobné slávnosti potrvajú počas najbližších 2 týždňov. Aký program tento rok Slovenská filharmónia pripravila? Novinkou na 55. ročníku Bratislavských hudobných slávností sú 2 projekty. Emilia, približ, o čo ide. Informátor, ktorý zverejnil prepis kontroverzného telefonátu medzi americkým a ukrajinským prezidentom, je pracovník rozviedky CIA. Prezradili to jeho právnici. Ich mandant upozornil na údajné prekročenie právomoci šéfa Bieleho domu. Demokratická strana to chce použiť ako dôvod na odvolanie Donalda Trumpa. Bezpečnostná situácia v Iraku zostáva nestabilná, a to napriek vyhláseniu irackej vlády, že teroristická organizácia Islamský štát je v krajine porazená. Štát sa musí postarať o 3 milióny ľudí, ktorí síce neutiekli, no nemôžu sa ani vrátiť do svojich domovov. Bagdad nemá peniaze na pomoc pre tých, ktorí nemajú pitnú vodu. Pomoc sa im rozhodla slovenská Charita. Na severe Iraku otvorila 4 studne. Priamo na mieste bol aj štáb RTVS. Vo fakultnej nemocnici v Brne leží 3-ročný chlapec, ktorý sa nakazil nebezpečným tetanom. V Česku ide len o 3. prípad za posledných 18 rokov. Výnimočný je tým, že chlapec nebol očkovaný. V Česku je očkovanie proti tetanu plošné a povinné. Študenti architektúry v Brne prišli s riešením, ako efektívne využiť plastový odpad. Rozhodli sa z neho postaviť útulne. Turistom v lese by slúžili ako miesto na odpočinok alebo úkryt pred dažďom. Traja spolužiaci už vyrobili prvý model.
Výhľad z pyramídy v Zoborských vrchoch nad Nitrou si mohli vychutnať aj ľudia s telesným postihnutím. Na kopec sa bežne nedostanú, keďže leží v chránenej oblasti a bezbariérový prístup nemá. Špeciálny výstup pre nich pripravili ochranári spolu s dobrovoľníkmi. Veľký sen mora, nie sme zlí, učiteľka tanca, ak nie si moja, či balada o poľných vtákoch. Legendárne piesne textára Borisa Filana v podaní známych slovenských interpretov odzneli na koncerte k jeho 70. narodeninám. A čo dnes večer v RTVS? Na jednotke pokračuje show Milujem Slovensko a cestopis Cestou necestou, tentoraz z estónskeho Tallinnu. Na dvojke ponúkneme druhú epizódu výpravného seriálu o histórii kinematografie, príbeh filmu Odisea a potom jeden z najslávnejších filmov v dejinách americkej kinematografie Odviate vetrom. V nočnej pyramíde Rádia Slovensko bude reč o príčinách druhej svetovej vojny. Porozpráva o nich historik Igor Baka. Príjemný večer.